Protihmyzové siete sú v súčasnej dobe asi nevyhnutnosťou. Na okná nie je čo riešiť. Pevná sieť, ktorá sa vloží, zachytí sa o rám. Pri dverách, ako sú balkónové dvere, terasové dvere alebo takéto posuvné dvere na terase, máme niekoľko možností. Tá prvá základná, za mňa najpopulárnejšia, je hliníkové sieťové dvere so samotným rámom. Dvere majú panty, rám je uchytený do okna, z troch strán má kevku, z jednej strany má magnet, čiže tesnia, nemá šancu žiadny hmyz. V strede môžu mať takéto madielko, na spodku okopový prach. Mimoriadne funkčná, obľúbená vec. Naozaj, že odporúčam. Varianta na širšie výrobky, ako sú povedzme takéto posuvné dvere, či už to je zdvižno posuvné dvere alebo sklopno posuvné dvere, je varianta plise, ktorá mimoriadne funkčne dokáže obrániť interiér pred hmyzom. Dvere majú len necelé 2 cm, tá najtežšia varianta, čiže aj v kombinácii s vonkajšou žalúziou netvoria prekážku. Varianta je s nízkym prahom alebo vysokým prahom. Odporúčam, príďte k nám do našich showroomov, spolu niečo vyberieme. Ekoprofil. Najbezpečnejšie okná s 12-ročnou zárukou.